Takže ahojte, vítam vás u nového videa, no a v dnešnom videu ukážem vám, ako splniť všetky questy od Sonica, Tailsa a Knucklesa. No, toto bude také dlhé video, takže si posadte popcorn a môžeme ísť na to. A toto je pre začiatočníkov, čiže ako prvé dajte odber, lebo už máme 100 odberateľov a som na vás moc pyšný. Ale teraz musím získať 150. A za 150 bude špeciál. Čiže dajte odber, no a ideme na to. Keď začnete vrieť, tak chcete získať Sonika. Čiže pôjdete tu na Sonic Quest. Áno. Ja som robil všetko, takže pôjdete. Takže ako prvé je New Fate. A to je koleknúť 25 chaosových orbov. A 25 chaosových orbov, to je príliš ľahké. To musíte ísť iba takto tu, runningovať a získate ich moc veľa. Ako ja skoro keď robím adventure so Sonicom a je tam 250 000 prsteňov. Ďalej je building the stash, kde musíme kolektovať 250 prsteňov, čo je tiež easy, lebo musíš vlastne zase utekať a moje obľúbené miesto je byť takto na springy, kde sú aj tieto lupy, lebo tu je veľa prsteňov v tom. A ešte aj si myslím, že aj tu je veľa prsteňov, nie? Áno, tu je aj. A keď máte nejakého čas s ringami, tak to si ako kliknite. No a poďme ďalej. Ďalej a jump start. Ja musíme kliknúť iba jeden experience hoop. A ten je príliš ľahký, proste. Tu ste na spawne, môžete ísť buď tam, alebo tu. A ja by som asi doporučoval ísť na tamten, lebo ten príliš ľahký, to musíte ísť takto tu na tento spring. A to vás vlastne takto tu. A dostanete to príliš rýchlo. No poďme na ďalší quest. Ďalší quest je Time Trails. Kde musíme splniť jeden time trial. No a tento je tiež veľmi easy, to musíte nazvať time trial. A to je, pôjdete na time trial 1. Lebo si myslím, že môžete teraz získať 2 gate keys. Myslím, alebo 3, ja som tu neviem. Čiže nájdete si tu ten time trial 1, ktorý je takto tu. A ten je moc ľahký, lebo tam začnete, pôjdete tam. A tam pôjdete na tú, vidíte ten loop, lebo tam hore pôjdete a tam skončíte. Niekde. A poďme na ďalší a posledný quest. Teda je Reach level 75, kde otvoríme jeden pre vás taký nový skin, ktorý asi všetci budete poznať. A Reach level 75 je príliš ľahké. Proste si zoberte nejakých XP čau a tak pôjdete. A hlavne sa nerepeatujte, lebo v Lost Valley je to také isté, ako aj v Emerald Hill. A dostanete za to jeden skin a ten je príliš jednoduchý. A je to samotný Sonic. Proste to je moderný Sonic. Za 3 píše. Teraz keď to splní, môžete ísť do Lost Valley, poďme tam. Ako vidíte, sme tu v Lost Valley a poďme sa pozrieť na questy. Prvý je Welcome to Lost Valley. A tu si musíte urobiť 10 friend upgradeov. Keď som to prvýkrát hral, tak som nevedel, čo to znamená, ale teraz keď som taký profík, tak si tu pôjdete tu do upgrade machine. A priniesť si ho nejakého čá 10 krát, treba sledujte. A tu nás nám z toho čá. A ja si to ideme upgradenúť na level 10. A to by mohol byť ten quest. Ideme na ďalší quest. Ďalšie Finders Keepers, čo je koleknúť 1500 chaosových orbov. A tento quest je proste taký istý ako ten v Green Hill, ale trošku ťažší. A toto by som doporučil Autorun. A na to budete 50, ja tu vám hovorí tento orbot, si myslím, že you, speed creature. Tak pôjdete tu na tento kruh a dáte yes. A môžete tu proste auto nanlať. Proste máte chill. To by som doporučoval najviac. Tak.
Pomenať ďalší quest. Ďalší je Testing Your Limits. A tu musíte kompletnúť iba 3 time trially. A ak chcete mať taký challenge, tak poďte takto tu. A tu by som doporučoval time trial 3, lebo máte tu toto a to vám pomôže získať Under Shadow, ale o tom v nejakom inom videu. Tento time trial proste ľahký, vám to ukážem. Nakoniec vám to neukážem, lebo je to copyrightová muzika. Nechcem sa copyright claim. Tak, áno. A ďalší quest je Tracing the Trail. A tento je proste ľahký, tu musíte koletúť milión prsteňov. Ten je proste príliš ľahký, tu pôjdete takto tu. A keď máte nejak dobrého rinča, tak pôjdete proste máte týmto hopito platito. A dobrá, posledný quest. Strong Get Together. Musíte reachniť level 125. A to je proste také isté ako Green Hill, ale ešte ťažšie. Čiže musíte kúpiť časov orby, alebo ak chcete byť profik ako ja, tak môžete ísť na Adventure s Comic-Con a tam ho môžete získať. A dostanete za to proste klasický skin. Už zase. A je to samotný Tails. A prvne vyzerá trošku cute, viem. A pomená posledný svet. Posledný, no teda, toto je tretí svet. Toto je part 1. V ďalšom parte dáme New York a Hilltop. Takže pomená to. A ešte aj Speed Jungle. Čiže sme tu takto v Emerald Hill. A tu pôjdete ku Knucklesovi. Ako vždycky. Prvý quest. 2000 chaosových orbov. To je proste také isté, ešte viacej ťažšie. A tu nie je žiadny autoran, čiže pôjdete do Green Hill a tam to budete robiť. Ok, ďalší quest. Ďalší quest je Dr. Eggman's Contraptions, kde musíme vystrelnúť 10 generátorov a to je proste tiež easy. Ja vám ukážem všetky... A môže sa aj respawnovať, že toto je ten generátor. Tak som teraz zničil. A hore sa neviem ani ako dostať, tak tam nie. Ja vám ukážem, ako vyzerajú. Iba. Ak tu nájdete toto, tak na toto zničte. A pomená tretí quest v Emerald Hill. Ďalšie Latest and Greatest. Musíme kúpiť iba 12 vajíc. A toto je príliš easy. Tiež. To musíme ísť takto tu. Ak máte veľa prstňov, tak by som bol... To sa vždycky stane. Kde som to bol, že kúpite si tu tieto Epic Eggy. Lebo tie sú tie najlacnejšie. A keď máte Triple X Game Pass, tak to budete mať ešte ľahšie. Napomenať ďalší quest. Ďalší je Powering Up, kde musíme urobiť 25 friend aggregatorov. A ten je proste tiež ľahký. To je proste také isté ako v ten Lost Valley. A na maximálny level, lebo maximálny level v tejto hre je 25. Tak. Pomenať ďalší quest. Tento quest je Reach level 150, čo je proste to isté. Ja to už nebudem hovoriť, vy viete, čo to musíte urobiť. Posledný je Emerald Hill Hero, kde musíte defnúť Eggmana jedenkrát. A to je tiež veľmi ľahké, to pôjdete tu na Emerald Hill post battle. A je to tam príliš ľahké, to som boss, nie je tak ťažký. A keď to urobíte, tak môžete ísť tu takto do New York City. Ale o tom v ďalšej časti. Čiže dajte odber, lebo 150 odberateľov, viete? 150. No a see ya.